Vitajte pri obrazovkách, začínajú televízne správy v slovenskom jazyku. Najprv aktualizácia údajov ohľadom koronavírusu. V Srbsku za posledný deň bolo testovaných 5829 ľudí, z nich 41 malo pozitívne výsledky. V nemocniciach je momentálne hospitalizovaných 638 pacientov, 47 je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu a bohužiaľ dvaja zomreli. Prezident Srbska Aleksandar Vučić odcestuje v stredu 2. septembra do Washingtonu. S predstaviteľmi Prištiny sa stretne v Bielom dome a mal by s nimi absolvovať dvojdňové rokovania. Stretnutie zvolal predstaviteľ Bieleho domu Richard Grenell a v našej delegácii bude aj riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Marko Đurič, minister financií Siniša Mali a predseda hospodárskej komory Marko Čadeš. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že nezamestnanosť v našej krajine je na historickom minime 7,3%. Vysvetlil, že ekonomické opatrenia, ktoré boli zavedené kvôli epidémii koronavírusu, prispeli k zachovaniu pracovných miest, teda aby sa neprepúšťalo z práce, čím sa srbská ekonomika udržala na dobrej úrovni. Minister je hrdý nielen na tieto úspešné opatrenia, ale aj na program Môj prvý plat, ktorého cieľom je zabezpečiť plat pre 10 000 mladých absolventov stredných a vysokých škôl bez doterajšej praxe, čo je podľa neho nový stimul, aby sa zapĺňali nové pracovné miesta. Vláda na tento program vyčlenila 2 miliardy dinárov, respektíve platená prax bude trvať po dobu 9 mesiacov, pričom absolventi stredných škôl budú mať mesačný plat 20 000 a vysokoškoláci 24 000 dinárov. Nový školský rok začína zajtra. 97% rodičov sa rozhodlo, aby sa ich deti vzdelávali riadne v škole na priamej výučbe. Len 3% rodičov si zvolilo domáce online učenie na diaľku. Kvôli koronavírusu bude začiatok tohto školského roka špecifický. Vyučovacie hodiny budú trvať 30 minút a žiaci budú musieť dochádzať do školy s ochrannými rúškami. Pre tých, ktorí zo zdravotných dôvodov nemôžu nosiť rúška, ministerstvo školstva zabezpečilo priehľadné ochranné štíty. Novinkou tiež je, že žiakom prvého ročníka pribudne nový predmet Digitálny svet, v rámci ktorého sa bližšie spoznajú s digitálnymi zariadeniami či bezpečnosťou na internete. V staropazovskej obci do prvého ročníka spolu nastúpi 646 žiakov, z toho do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka je zapísaných 41 prvákov. Prvý septembrový týždeň dopravná spoločnosť Lasta Stará Pazova všetkých žiakov v staropazovskom okrese bude voziť zadarmo. Potrebné je len to, aby si žiaci pri okienku na stanici zakúpili tzv. Kartón, ktorý stojí 40 dinárov a ktorý treba dať potvrdiť na obecnej službe kvôli neskoršiemu preplateniu cestovných výdavkov. S týmto kartónom môžu prvý septembrový týždeň cestovať žiaci zdarma. Ako pre RTV Stará Pazova povedal riaditeľ Zoran Tomaševič, mesačné lístky na september sa budú môcť kúpiť v prvej polovici septembra. Systém ostáva rovnaký ako vlani, ceny tiež. Žiaci však musia služobníkom Lasty nahlásiť, ktoré dni budú cestovať do školy, aby sa to zaevidovalo do mesačného lístka. Červený kríž oznamuje, že v spolupráci s políciou Stará Pazova aj tentoraz na začiatku školského roka budú realizovať akciu Bezpečnosť detí v doprave, a to na vysokofrekventovaných prechodoch prechodcov v blízkosti základných škôl vo Vojke, Nových Bánovciach, Golubinciach a pred základnou školou Pinky v Starej Pazove. Polícia v blízkosti týchto prechodov bude riadiť dopravu a budú pomáhať prváčikom, aby bezpečne prešli cez cestu. Pri tej príležitosti mladí dobrovoľníci Červeného kríža budú deťom rozdávať tlačové letáky so základnými informáciami o bezpečnom správaní v doprave. Zároveň počas celého týždňa bude na digitálnych billboardoch na Kablare v Novej Pazove a v centre Starej Pazovy vysielaný reklamný spot na tému Bezpečnosť detí v doprave. Táto akcia potrvá od 1. septembra do konca týždňa do 4. septembra. V sieni Slovenského vojvodinského divadla v Báčskom Petrovci včera večer odznela ďalšia divadelná premiéra tejto inštitúcie, ktorá zapadla do tohtoročného tradičného a zároveň jubilejného podujatia 25. Petrovských dní divadelných. Ide o známu predlohu Dušana Kovačeviča Profesionál, ktorej sa režisérsky ujali Richard Sanitra a Ján Chalúbka. V hre si zahral aj známy staropazovčan Zdenko Kožík.
Kovačevičové diagnózy balkánskych frustrácií, komplexov a prejavov malosti, ako sú predlohy Maratónci bežia čestné kolo, Balkánsky špión či Profesionál a ďalšie, sú nadčasové a pôsobia tak povediac ako vakcína na uzdravenie balkánskej duše. Avšak všetci tí, ktorí mali možnosť pozrieť si buď na scéne alebo na filme vynikajúcich domácich hercov zahrať tieto predstavenia, sú pod ich dojmom a preto bolo pre režisérskú dvojicu Richard Sanitra a Jan Chalupka priam výzvou podať predlohu svojím spôsobom. Asistentkou režie bola Svetlana Gašková. Snažila som sa, aby som nejak neunikla od toho, čo oni chceli povedať, čiže bolo to možno z jednej strany aj také celkom ako keby blokujúce za moju voľakú kreativitu, lebo niekedy veci, aby som napríklad samozrejme urobila inak, ale sme sa držali toho tak, ako mi oni povedali, čiže hovorím, bola to celkom zaujímavá výzva. Herecká dvojica Zdenko Kožík a Branislav Čeman zohrali Kováčevičové postavy policajta vo výslužbe Lúku a sledovaného Teodora, s ktorým si Lúka priam patologicky vytvoril mimoriadne blízky vzťah. Som podcenený touto postavou, ktorú som stvárnil. Myslím, že po svojom obsahu jedna z najzložitejších postav, ktoré som stvárnil v živote. Myslím, že je text súčasný dnes, ktorý má čo povedať a proste ma zaujal a chcel som toto, proste chcel som hrať. Minimalistickú scénu, kostýmy, svetelný a hudobný dizajn, ako aj zaujímavé videoprojekcie tiež podpísal Richard Sanitra. Kováčevičové hry sú nadčasové aj tým, že sa divák nemôže ubrániť smiechu, ale zároveň mu po chrbte behajú zimomriavky. Tak vzhľadom na to, že sa také okolnosti, ak je sa, že som vás videl všetkých s týmito rúškami, aj tak to dosť čudne vyzeralo. No ale povedzme, že toto bola taká dobrá generálka, že to 6. to spravíme ešte lepšie. Neviem, ešte som nevidel, nepočul reakcie divákov. A budem vidieť, potom budem môcť o tom rozprávať viac. Ďalšia otvorená premiéra tohto predstavenia bude pre divákov zohraná v nadchádzajúcu nedeľu a Petrovské dni divadelné budú prebiehať počas celého septembra. Vania Savičová, Izidora Kockarevičová, Miňa Osmajičová a Branka Ticová, členky volejbalového klubu Jednota zo Starej Pazovy, včera večer získali striebornú medailu na majstrovstvách Európy s našou juniorskou reprezentáciou. Vo finálovom zápase v Zenici lepšie od našich srbských hráčok boli volejbalistky juniorky z Turecka. Srbsko si na týchto majstrovstvách osvojilo striebro už po 5. krát v histórii. Kapitánka srbská Vania Savičová bola vyhlásená za najlepšiu korektorku a Hena Kurtagičová za najlepšiu blokárku. Dnes začína US Open a prvý si na ihrisku zmeriasili staropazovčan Dušan Lajovič s hráčom, ktorý je na svetovej listine 70. s Igorom Gerasimovom z Bieloruska. Po Lajičovi nastúpi na terén aj Filip Krajinovič, ktorý si zahrá proti Michaelovi Imerovi zo Švédska a ešte jeden Srb Novak Djokovič bude hrať proti Damirovi Džumburovi z Bosny a Hercegoviny. US Open sa tentoraz bude hrať pred prázdnym publikom a všetci hráči sú v zákulisí izolovaní, aby sa predišlo prípadnému šíreniu nákazy korona. Domáci šport a víkendové výsledky. Futbalisti Omladinca a Jednoty zvíťazili na svojich terénoch. Dunaj na hosťovaní prehral. Konkrétne Omladinac v sobotu zvíťazil 3-0 nad Slogou z Čonopľa. Jednota v nedeľu zvíťazila v Starej Pazove nad Mladosťou z Nového Sadu 2-0 a spomínaný Dunaj zo Starých Bánoviec prehral vo Vršci z OFK 0-2. Meteorológovia na útorok ohlasujú premenlivé počasie. Z rána by malo pršať, no do obeda sa vyjasní a ďalej nás čaká polooblačné počasie. Teplomer bude ukazovať hodnoty od 17 do 25 stupňov a mierny vietor pocítime do obeda z juhozápadu, po obede zo severozápadu. A budeme aj gratulovať k meninám. Dnes vo Vojvodine oslavujú Tichomír a Nora, zajtra Drahoslava. Všetko najlepšie. Na dnes to bolo z televíznych správ všetko. V rovnakom čase sa pri obrazovkách stretneme aj zajtra.